Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal zástupom: Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto je z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré obetujem za život sveta. Tu sa Židia začali hádať medzi sebou a hovorili: Akože nám tento človek môže dať jesť svoje telo? Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, ak nebudete jesť telo Syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je chlieb, čo zostúpil z neba, a nie, aký jedli otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Počuli sme slovo Pánovo. Dneska si povieme niečo o Ečkách. To je dneska taká móda. Videl som, nebudem hovoriť mená, nebudem nič toto, lebo aby to niekto nezobral osobne, ale až som sa skoro začal dusiť od smiechu, keď som videl, jak niektorí ľudia, viete, a teraz počítal. 1, 2, 3, 4, koľko Ečiek. Tam napísané je toto. A povedal, čím viac Ečiek nekupujem, viete, tak to jednoducho si vysvetlia veci. A som si uvedomil, že jak tie Ečka vznikli a tak ďalej, že tam niektoré veci, nechcem, či dokonca nie aj, sol nie, myslím, NaCl, kuchynskú sol. To nie je Ečko, ale ostatné veci, zlúčeniny, ktoré sú bežne v prírode, tak majú tiež Ečkové číslo, viete. Takže potom sa všetko dá do jedného šuflíka a toto. Takže viete, ide o to, že dneska sme v Evanjeliu počuli: Ja som chlieb života. Tak sa poďme pozrieť, aké Ečka tam sú. Viete, to tako... Jak to vieme, odkiaľ to vieme a uvidíte, že sú tam len dve. Samozrejme, to Ečko znamená evanjelium pre nás. Tak, aby sme to chápali. Ale sú tam len dve Ečka. Lebo ten život, tá fyzika, biológia a chémia, čo je v ostatných jedlách, teraz v dobrom to hovorím, to sú fyzické, chemické a biologické vlastnosti tých materiálov. A preto viem, tam nejaká výživnosť a džauly a tieto, a už neviem, kalórie a všetky tie veci. No ale jak poznáme, že my naozaj prijímame ten, že moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Jak sa doberieme k tomu, že ten život, lebo jedlo je pre život, nežijeme pre jedlo, ale jeme, aby sme žili. Čiže, jak poznáme, že to, čo požívame, tým, čo sa krmíme duchovne, že je to presne to, čo Ježiš hovorí, že to má byť. No, tu sme. To sú tie dve vlastnosti. Jedna vlastnosť, počuli sme veľakrát, ale jedna vlastnosť. Ten život, ktorý príjmame od Ježiša a ktorým sa živíme, má takú vlastnosť, že
nám nič nepomáha. Nerobí nič, aby sme sa my mali lepšie. V Evanjeliu sledujeme, že Ježiš neurobil ani jeden zázrak, aby jemu bolo lepšie. Všetky zázraky robil pre druhých ľudí. Že jedna z vlastností Božieho života, toho Ježišovho života v nás je, že ho nepríjmame na to, aby teraz už ona ma nebude štvať, toto ma nebude trápiť, ten už bude lepší a tak ďalej. Viete, všetko, za čo sa bežne modlíte, zabudnite, hoďte. Nie kvôli tomu Ježiš prišiel. Aby mne aj tebe bolo lepšie. Ale je ešte druhá strana. To je to, čo vidíme. To je tá aktívna strana toho Božieho života. Teda Ježiš sám hovorí, že neprišiel som na svet, aby som konal vlastnú vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Čiže táto vlastnosť Božieho života, ktorá je spojená so službou osoch, z nej majú druhý. Áno, my máme byť Boží, svätý, naplnený duchom a všetko to, o čom stále hovoríme. Ale to je preto, aby ja mám byť taký, aby vám bolo so mnou lepšie. Viete? Aby som vám menej vadil. A tak ďalej. Jeden druhý si tam dosadíme seba. Čiže to je preto. Aby sme neboli jeden druhému, jak nám to apoštol Pavol potom vysvetlí, aby sme si navzájom neprekážali. To poznáte, ten obraz, myslím, že je v Drážďanoch, v galérii, neviem, ktorý z tých nemeckých veľkých majstrov ho namaloval, keď Mojžiš pozdvihol háda na púšti. A tam je ten obraz, jak Mojžiš tak v diaľke, na tom poli, on drží toho medeného hada a teraz tam hodne ďaleko od neho je jeden z tých Izraelitov, zomiera, uštipnutý tými jedovatými príšerkami a snaží sa pozrieť na to znamenie. No a tu sa k nemu, ktorý je chrbtom otočený, sa k nemu hotuje niekto, kto to tie sotva prežil a ide ho zachraňovať. A postaví sa pred neho tak, že mu zabráni vidieť na toho medeného hada. Tým pádom mu vlastne zabráni v jedinej veci, ktorú mohol urobiť. Ako byť zachránený. Toto presne je dôvod, prečo nám Evanjelium ukazuje, že to nie je také jednoduché. Že ja mám urobiť niečo, čo máš urobiť ty. My ako rodičia, vychovávatelia, učitelia a tak ďalej, väčšinou sa snažíme, nám v úvodzovkách dojde trpezlivosť. Pamätám, keď mama rozprávala, jak učila deti viazať šnúrky v materskej školke. Povinný predmet. A hovorí, že nikdy jej nedošla trpezlivosť. Aj s tými, ktorí proste to tvorí. Lebo výsledok musí byť, to dieťa sa to musí naučiť. Nie, že už ma to prestane baviť, tak ja to robím sám. A aj také, o ktorých to nikto nepredpokladal, sa naučili. Lebo nedovolil som si urobiť za toho druhého to, čo sa má naučiť. Čiže to je to, keď človek zamení vzťah, jak som to povedal kedysi dávno. Človek zamení vzťah s Pánom Bohom za vzťah s pánom farárom. V tom dobrom. Že ja potom som prekážka, lebo kolo mňa sa točí vo farnosti celé všetko, no a tam sme došli. Čiže hovorím, to je toto, to je ten prívod, to je ten aktívny. To je to aktívny spôsob prežívania našej viery, že áno, toto robím a robím to preto, aby, jak to apoštol Pavol povie, Galatianom 2.20, aby mňa bolo menej a jeho viacej, aby Ježiša bolo trošku viacej vidieť. Čiže toto. Ale teraz ešte tá druhá stránka.
Tá druhá stránka, takzvaná pasívna, aby sme boli v terminológii. A to je presne to, čo je sviatok, dneska aj si pripomíname. To je život Panny Márie. To je druhá strana života Pána Ježiša. Totiž, tak jak on nikdy nerobil nič preto, aby sa on mal lepšie na zemi, tak Panna Mária sa nikdy nemala lepšie na úkor niekoho druhého. Toto, čo robíme, že stačí mi, keď vidím, jak to zase u nás sa hovorí. Keď susedovi sliepka, mne sliepka, jemu kráva a tak ďalej. Viete, že sa porovnávam s niekým a keď vidím, nájdem niekoho, kto je na tom horšie, jak ja, tak nie som až taký zlý. Že to je ten opačný spôsob, že môžem byť nešťastný ako to, až kým neobjavím koho, kto je na tom horšie, alebo naopak. Moje šťastie zmizne v momente, keď vidím, že niekto je na tom lepšie. Má čo, ja by som chcel, aby som si vysníval a tak ďalej. Rozumieme? Čiže to je druhá strana tohto života, to je to druhé Ečko, evanjeliové, že moje šťastie, ktoré vyplýva z prítomnosti Ježišovej v mojom živote, nemôže byť na úkor toho druhého. Keď mojou vinou ste takí zlí, že už neviete bezo mňa žiť, no tak to nie je moje šťastie. To, že mám prácu, lebo už to inak nejde, tak toto nie je moje šťastie. Každý v svojom si to, viete, na drobné vieme premeniť, ale také šťastie nie je tým šťastím. Ale zase platí ten pasívny princíp. Čo Panna Mária hovorí? Hľa, som služobnica Pána. My vieme, že hovorí doslova otrokyňa. A to spočíva v tom, že povie, nech sa mi stane. Čiže to, čo Boh chce, to, čo Boh má rád, alebo to, čo si predstavuje, sa deje mne. To je trpný rod. Od toho je aj utrpenie a všetky tie výrazy. Čiže to je pasívum a to je trpný rod. Tak to voláme v slovenčine. Čiže to je to, čo si odtrpím. Ale nie len preto, že musím trpeť, ale preto, že to je vlastne tá práca. To je tá práca, ktorú evanjelium na mne koná. To je to, čo dovolím Bohu, aby vo mne urobil. A v tej chvíli ja mám radosť, aj keď to bolí samozrejme, že Pán Boh vám ukáže, osvetlí, aha, tam a nás to ide. Koľkokrát smerujeme k tomu, že sa človek ľutuje, porovnáva a tak ďalej, lebo a on nemá, a ona nemá a ja toto musím, viete, a človek je taký, kto má náchylnosť, a kto nemá, tak ju rýchlo získa. A jedinou naozaj vtedy našou úlohou je spolu Pannou Máriou povedať to, čo ona povedala. No nech sa mi stane, Pane. Lebo keď ty dovolíš, že by sa niečo udialo v mojom živote, tak tým sleduješ nejaký zámer. A vieme, že prorok Jeremiáš nám povie, že moje zámery s vami sú vždycky na dobré. Alebo apoštol Pavol to vyrieši tým, čo Boha milujú, všetko napomáha k dobrému. Čiže to sú také, viete, to sú tie dve vlastnosti, tie dve Ečka, na ktoré keď rozpitujeme to, čo sa s nami deje, a niekedy na to, viete, potrebný dlhší horizont. Včera som si zlomil nohu a zajtra musím ísť do nemocnice. Tiež jeden príbeh. Rozprával môj vlastný otec. V časoch, keď naozaj tak ako silne prežíval to, že Pán ho má rád a tesne potom, ako sa obrátil.
a musel ísť do nemocnice a bol strašne nešťastný z toho, lebo teď bol ešte akčňák, plný síl a toto. A tú vec, kvôli ktorej tam išiel, to sa odkladali, jeden deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň, nakoniec tam, neviem, či bol týždeň, alebo koľko. Vtedy ešte nebolo, že 3 dní a dosť, jak teraz. Ale bol tam vlastne a nič. Nič sa s ním nedialo, nič proste nemohol. Až keď mu dali termín, že zajtra odchádzate, ráno čo si vám spravíme a potom tak hovorím, večer sa rozprúdila debata, večer sa tam kto si spustil niečo a skončilo tak, že prišiel aj doktor, aj sestričky a riešili, to bolo už dávno, a riešili tam homeopatiu a proste veci, ktoré sa v tých časoch riešili. Všetci počúvali, doktor prikyvoval. Toto hovorím tak ako... Mi to potom rozprávam a hovorím, no vidíš, si sa dočkal svojho času. Ale tých 7 alebo 8 dní, keď si sa tam trápil a keď si nevedel, na čo tam si, lebo celú dobu oni sa dívali, večer sa modlil a ráno proste. Toto robil si všetko sám, jak keby nič. Jak keby tam nikto nebol. A nikto sa ho neobvážil ani spýtať, ani nič. Boli šokovaní. Až proste vtedy už Pán Boh otvoril dvere a zrazu ich zaujímalo, čo robí, prečo robí toto. Už sa potom mohol realizovať, aj Pán mohol pôsobiť. Čiže ono to tak je. To jedno i druhé nás pripravuje na tú skutočnú misiu. Viete, ale už tá príprava na to, že budeme schopní niečo robiť, je dôvod na radosť. Už len to, že Pán s nami počíta, už to len, že vôbec ma chce, že nie som len do počtu, aby som tu zaujal miesto. Kto je manžel, manželka, otec, matka, dcéra, syn, vnúk, vnúčka. Každému hovorím a každý v tom deje. Sme nenahraditeľní. Nie preto, že sme takí dobrí. Pán Boh tam postavil mňa, teba, tam, kde si. A počíta s tým, jaký si. Dokonca aj s tvojimi chybami, aj s tými všetkými vecami, o ktorých dobre vieš. A dobre vieme, že jak na tom sme. A napriek tomu nehovorím, teraz tu máš červenú kartu, teraz sa diskvalifikujem, urobím robotu a potom sa zase vrátiš. Tak to nerobí. Nás nechá, aby sme tým prešli. A niekedy sa nám zdá, že to je ako tým povestným údolím smrti, ako hovorí Žalm 23. A nepovie, to sa ti nesmie stať. Pamätáte na Petra? Dostal po nose, keď mal empatiu väčšiu, ako bolo treba. Pane, to sa ti nesmie stať. Práve naopak. Presne to sa mi musí stať, čoho sa bojím. Čo si myslím? Lebo to je súčasť toho, čo má Pán pre mňa pripravené. A potom budem tým, ktorý mám byť. Bez ohľadu na to, či budem môcť robiť to, k čomu ma Pán pripravuje, alebo eventuálne si ma zoberie k sebe a povie, dobre, dokázal si vernosť, už nepotrebuješ viacej dokazovať. To je celé. Čiže to sú tie dve Ečka, ktoré môžeme hľadať vo vlastných životoch, v tom, čom prežívame, aby sme sa nestratili a neodhodili ten Boží pokrm, alebo nebodaj, aby sa nestalo to, čo apoštol Pavol potom povie, že ho príjmame nadarmo. Že sa chceme vykrmiť seba nejak, ukázať si, že sme dobrí, hodní či vhodní. A nezabúdajme na modlitbu, ktorú pri každej svätej omši hovoríme a s ktorou je dobre sa stotožniť, keď už ju hovoríme. Hovoríme, Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Ale povedz iba slovo a moja duša bude schopná o zdravie, bude schopná prijať to, čo sa deje z tvojej ruky a potom už som
znovu na ceste spásy. Prajem sebe i každému jednému z vás, aby v tomto týždni sme to videli, uchopili a radovali sa z toho. Pochválený buď Ježiš Kristus.